Dobrý deň, vítam vás u nás v cukrárni. Poďme si dnes spoločne upiecť takúto slávnostnú mramorovú tortu s čokoládovým krémom. Pustíme sa do prípravy maslového korpusu. Maslo šľaháme s cukrom do peny. Potom postupne po jednom zašľaháme aj celé vajíčka. Počas miešania môžeme maslo zotierať zo stien misky, aby sa všetko rovnomerne spojilo. Všetky suroviny musia mať izbovú teplotu, aby sa cesto nezrazilo. Preosiatú múku zmiešame s lyžičkou prášku do pečiva a sodou bikarbónou. Do maslovej zmesi striedavo prisýpame múku a prilievame vlážne mlieko. Cesto máme krásne do hladka vymiešané. Približne polovicu prelejeme do formy na pečenie vyslanej papierom. Do zvyšného cesta zapracujeme preosiaté kakao. Kakaové cesto nanesieme v kôpkach na neutrálne cesto. Pomocou noža alebo špajle cesto ozdobne mramorujeme. Takto pripravený korpus pečieme pri 170 stupňoch približne hodinu. Je správne upečený, keď zapichnutá špajla vyjde von čistá. My sa zatiaľ pustíme do prípravy krému. Spolu naraz vyšľaháme nátierku z čerstvého krémového syra, z mascarpone a smotano na šľahanie. Horkú čokoládu si zatiaľ roztopíme vo vodnom kúpeli. Začneme šľahať na nízkych otáčkach, tie postupne zvyšujeme. Do polotuhého krému vmiešame lieskovo-orieškovo-kakaovú natierku. Nakoniec vmiešame aj roztopenú horkú čokoládu, ktorá krém nielen ochutí, ale aj stúži. Hotový krém ešte rukou premiešame, aby sa všetko poriadne spojilo. Naplníme ním cukrárske vrecko bez špičky. Pripravený krém zatiaľ odložíme do chladničky, budeme ho potrebovať pri plnení torty. Vychladnutý korpus najskôr vyrežeme z formy. Zrežeme vrch. Korpus pretočíme a stiahneme papier na pečenie. Rozrežeme ho na polovicu. Keď máme korpus pripravený, môžeme sa pustiť do plnenia torty. Krém nanesieme na celý povrch korpusu. Uhladíme ho a prikryjeme zvyšným korpusom. Aj na vrch a na okraje torty nanesieme krém. Uhladíme ho. Takto pripravenú tortu dáme stuhnúť do chladničky, najlepšie do druhého dňa. Na druhý deň stuhnutú tortu ešte ozdobíme. Budeme ju zdobiť lieskovo-orieškovo-kakaovou nátierkou. Pomocou cukrárskeho vrecka vyrobíme takýto krásny vzor. Na vrch ešte pridáme lieskovce. Môžeme ich predtým ešte opražiť, aby mali peknú farbu. Keď máme tortu hotovú, môžeme sa pustiť do krájania. Najlepšie sa krája pomocou noža namočeného do horúcej vody. Aby sme mali rezy krásne a uhľadné, pred každým zárezom nožík opäť namočíme a osušíme. Spoločne sme si dnes upiekli takúto chutnú čokoládovú mramorovú tortu. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.